Otvorenie nového školského roka je za nami a na školách už v plnom prúde prebieha výučba. Na základnej škole Borodáčova v Bratislavskom Ružinove prvýkrát otvorili špeciálnu triedu pre deti s odloženou školskou dochádzkou, poruchami pozornosti, s oslabenými pamäťovými schopnosťami a inými výchovno-vzdelávacími potrebami. Žiaci a študenti opäť zasadli do školských lavíc. Začiatok školského roka je výnimočný najmä pre malých prváčikov, ktorí do školy nastupujú prvýkrát. Nie všetky deti sú však na školu pripravené a stáva sa, že na svoj veľký deň si musia ešte chvíľu počkať alebo si ho zopakovať. Skúsenosť s takýmito žiakmi majú aj na základnej škole Borodáčovej v Bratislavskom Ružinove. Už niekoľko rokov máme takú skúsenosť, že pri zápise zisťujeme, že niektoré deti sú slabšie, pomalšie, menej pozornosti majú, grafomotorika je podstatne slabšia. Ale už sa nám stalo, že aj v priebehu školského roka v mesiacoch október, november sme vracali deti späť do škôlky práve preto, že nám nestíhali tempo, ktoré tam mali. Základná škola preto otvorila špeciálnu triedu pre deti s odloženou školskou dochádzkou, poruchami pozornosti, s oslabenými pamäťovými schopnosťami či matematickými predstavami a inými výchovno-vzdelávacími potrebami. Pod vedením špeciálneho pedagoga, kde v triede je podstatne menej detí, kde je naplnenosť len do 10 detí, vieme zvoliť iné formy a metódy práce, ktoré vyhovujú tomuto pomalšiemu tempu tých detí. Do špeciálnej prvej triedy prihlásili rodičia 9 detí, na začiatku školského roka ich nastúpilo 7. Každé dieťa má inú diagnózu, to znamená, že my musíme najprv všetky deti zgrupiť dohromady tak, aby spoločne teda pracovali, aby sa spoločne hrali, aby vedeli dodržiavať režim dňa, čo bude dosť náročné a trošku dlhšie to potrvá. No a potom už začneme pracovať a fungovať na výchovno-vzdelávacom pláne. To znamená, že už začneme sa učiť. Títo žiaci si vyžadujú špeciálny prístup, majú však rovnaké predmety ako prváci v klasickej triede. Rozvrh majú upravený, to znamená, že trošku dlhší čas majú na prípravu a pri vyučovaní takisto musíme používať rôzne pomocky, ktoré teda napomáhajú, aby dieťa lepšie a rýchlejšie pochopilo zadanú úlohu. Máme posilnené hodiny slovenského jazyka a literatúry, máme posilnenú matematiku a máme anglický jazyk a informatiku už od prvého ročníka. Je tam ešte aj rozšírené vyučovanie výtvarnej výchovy, kde sa práve táto grafomotorika vylepšuje. Po úspešnom absolvovaní špeciálnej triedy budú môcť žiaci pokračovať priamo do druhého ročníka. Zuzana Kaglerová, Západoslovenská televízia.